Toto je náš byt, keď je Anka na prázdninách. No dobre, aby som úplne neklamala, tak možno trošku toto. <tým> Len pre porovnanie, takto znie naša domácnosť, keď je Anka doma. Elsa? Poďme stávať. Díta. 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 Čo sa deje? Poďme sa spolu mať len jedno dieťa je jednoduchšie. Naozaj, keď sú takéto momenty, že som doma len s kýkou, tak si uvedomujem, aké je to všetko zrazu jednoduchšie, pokojnejšie, menej stresujúce, čistejšie, rýchlejšie a pohodovejšie zároveň. Takže v tejto časti podcastu si porovnáme dni s oboma našimi deťmi a bez nich, zaspomíname na sviatky a prezradíme, prečo sme porušili našu tradíciu. No a teraz ideme od konca, že prečo sme nešli po Štefanovi do Bosny alebo zoberieme to postupne od začiatku. A ty chceš čo porovnávať? Že, no aké, že, to, že, je, aké keď to je, keď je... sme dve, keď akože sú tie deti doma dve a keď je doma len jedno z detí. To nemôžeš porovnávať. Väčšinou teda je len Kristýna doma sama hmm, s nami. Ale to nemôže. Hej, to nie je fér, že? Ne, Potom. To je neporovnateľné. <laughs> Ale aspoň som sa dozvedel, lebo dneska je zase deň a čas, kedy vlastne ja som vynechaný z témy, takže... <laughs> ale áno, na ty si si svoju chvíľku slávy si, si už užil už minulú. Akože neviem, že či boli na to také zlé ohlasy, ale Tania ma úplne vynechala z toho celého zrazu. <laughs> neboli vôbec zlé a v podstate neboli ani dobré, čo je no. akože... <laughs> nie, tak akože písali, že dobre, že zabavili sa, ale žiadne také, že áno, stále by to mal robiť Janko. Čo ďakujem, dobre, že ste Trebaj sa, však budeš si to robiť. Ďakujem, ty. že ste ma podporili. Beriem to ako podporu, takú ako nepriamú, ale beriem, že sa vám to páči, keď to robím ja. A to niekto napísal? Nie. Dobre. Tiež nie, Poď, ale, ale, ale lebo. nevadí. Už sa v tom mocem troška. Je to iné, keď je Anka z domu preč. A ja som si myslela, že mať jedno dieťa je akože náročné pomerne, ale teraz zistujem, že že to je úplne... Neviem úplne presne, kto to povedal. Tuším Ivanka, moja šéfka, že jedno dieťa je kabelka. Že proste zoberieš a ideš. A že už keď máš dve deti, už je to trošku problém. Že tam už... také ako kikina. To proste, akurát čo, reve. Ale neuteče ti, neskočí ti nikde. Reve a ty... A to jediná vec, ktorú musíš vlastne sám sebe prekonať je, nestarať sa o to, že tým ostatným vo vlaku to vadí. Čiže ste šli dnes vlakom do Bratislavy a Kristýna plakala, som sa no, práve dozvedela. No, ale mal som pripravenú reakciu, pretože keby sa niekto ozval, tak mu poviem, že vidíš to? Ty to máš tuto 30 minút vo vlaku, ja to mám celý deň, tak buď ticho. <l> Alright, ale neozval sa nik. Neozval sa, lebo možno videl moju tvár, <l <l» <l <fustancí> ktorá nebola úplne stotočnená s, tý, s tou Kristýninou. A nebola hladná? tak a čo ja? Ja nevyťahnem prso. No a veď si jej mohol niečo. Čo som mať do reštauráku? Na páky? No, čo viem. Ne, to bol Chlebík <laughs> klasický, klasický si osobači, možno dala. Dedinský. Aha. Ale tak Taký či... ten, uh, uh, ako to hovoril Marty v Madagaskare? Courákem. Courákem. My no. sme išli courákem. <laughs> Dobre, nevadí. Však asi bola hladná, nereniekovala nič, či? Stihli nie. Ste? nie. No, vlastne ani ja. Do no, tak asi máme dôvod, ja, keď vieš si neno A aj moje nálady. Hladí sme, no. Vyborné. Však nemá na kto žena není doma. Áno, áno Co, ale tie? nemáte návrhy, ani keď je žena doma. A tak som sa chcela vrátiť k tomu, že keď Anka nie je doma, je to také pohodovejšie, lebo nás nikto nesekýruje tým, že je mliečko málo teplé, potom, že je veľmi teplé, potom, že ona si ho chce zohriať. A... Potom je máličko ho, potom je <laughs> ho zase veľa. Áno, bude problém teplota alebo množstvo, ale proste vždy je nejaký problém. Vlhkoť vzduchu. <laughs> Čiže keď ona tam nie je, tak je to zrazu celé také... No hovorím pohodové. Ale a... Ale zároveň smutné. <laughs> Isté. Včera sme si dosť inač podľa mňa užili ten večer, <laughs> že keď ona nebola doma. Čiže, lebo zrazu som si uvedomil, že síce je už pol jednej, ale som hore, pretože chcem byť hore. Nie preto, že musím byť hore, lebo Anička ešte sa hrá na DJ-ku. Áno. <laughs> <laughs> normálne sme si pozreli film, aj sme sa tak ako povenovali jeden druhému a bez toho, aby sme museli sa báť toho, že sa len otvoria dvere a čo Však my sme si vypili fľašu proseka bez toho, aby nám ju niekto vylial. To je akože, no, bol to prosto čarovný večer a som zaň veľmi vďačná, že sme ho mohli absolvovať. Týmto sa chcem poďakovať Starkej, ktorá si zobrala Aničku <laughs> na také kratučké prázdniny, ale veľmi osviežujúce. Je, no hovorím, je to fajn, keď zrazu z tých dvoch detí je len jedno. A už sa celkom dosť teším na obdobie, keď budú obe chodiť do jasličiek. To už bude no, aké super. <laughs> Lebo ja ich mám ráno. Až no. do obeda. O, takže bude o týždeň už toto nastane. Už 9. by mali Áno, jasné, jasné. A potom zrazu... V, v no budú chore o týždeň. Mať takže... Také prázdniny, také prázdniny. Anička bude mať oko zapálené, nepačí sa nám to, tak uh, ideme preč, ale tak to zase sú relevantné. Ale tak to je že... ako, že naozaj o <laughs> nič povedať, Ale ako sme sa o tom bavili s Baškou na recepcii, že tí rodičia, oni sú takí, pože keby som mal to, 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 slovník Borisa Filana, tak to poviem, tak, že ich nepriamo úrazím takým strašne krásnym spôsobom, že sa na tom ešte zasmiem, ešte myslím, ale ja to neviem, ale... Oni sú takí, že oni aj keď je to detsko soplavé, nechutné, tak oni ho tam dajú. Tak jasné, logicky, že... Potom sa to tak roznesie. No, on sa to roznesie, ale potom sme s Bašom zase tak na seba pozreli, že vlastne však my by sme urobili to Robíme to isté tiež, tam ide vlastne to dieťa aj no. za soplom, lebo veď nemáme ho kam dať. kam dať a snažíme sa teda, že snať to prežije. Ale no, potom samozrejme, že si to roznesú a potom to vyzerá, jak my, že dva týždne si no, odovzdávame štafetu doma. Mm -hmm. Teraz áno, ako sú doma, tak ideme jedna, druhá, Janko, ja a tak postupne sa cyklíme. No a v tomto duchu sa vlastne niesli aj naše sviatky, kde sme mali obe dievčatá. Ja ináč musím povedať, že Vianoce a Silvester také boli z môjho pohľadu pokojné. Neviem, ako si to bral ty, lebo ty si mal na starosti všetku tú prípravu okolo toho. Asi mm. váril a tak. Ja a myslíš, som... myslíš ako, že Priamo vianoce že deň, alebo mm -hmm. predtým, alebo čo? Mm, skôr ten deň, lebo... Však my sme mali deň krásny, však ty si išla vysielať mm -hmm. a my sme sa zobudili, niečo sme zjedli, oblekli a išli sme. Uh, my máme takú tradíciu, že hrávame rugby uh, s chalanmi vždycky, ale však to je taká tradícia, ktorá v podstate ju majú všetky športové kluby nejaké, ale tak väčšinou sa hrá fotbal a dokonca posledné dva roky sme aj my hrali fotbal. Na rugby stretnutí vianočnú. No sme zistili, že možno nám to ide aj lepšie, ako to rugby a to fotbal nevíme hrať. A, takže my išli tam, Kikuša tá bola v, v Kočári, tá nikam neutekala, tam samozrejme musíš len proste prekonať v hlave to, čo som hovoril na začiatku, že proste počuješ, že tam niekde plače. ale zároveň je to dobré, lebo vieš, že tam je, nič s ňou není a že teda nikde ju neukradol, čiže ona bola mimo ihriska, ale, uh, a neviem, ako sa volala tá holka, ale bola tam jedného hráča, frajerka, potom som len tak zázrel jedným očkom, že ju drží na rukách, že sa s ňou hrá a celý zápas som sa snažil akože nech ma nevidí, že to vidím. Vieš? Lebo tým pádom ja si myslím, že všetko je v pohode, kýka možno spí, je tichučko, nič a potom na konci, že je, ty si sa o tak starala, no to je milé. dve hodiny sa starala aj o Aničku a aj o Kristýnu. O Aničku ne, Anička hrala s nami. Aha, ok. Ona bola v bráne, tým pádom súperi nestrelali. Dobre. <laughs> Ale potom Mišo Benda, sedlak, si, si to, zobral za svoje a zobral uh, svojho syna na ruky a on bol v bráne že kamoško, ale tak to sa nepočíta. To ja neberem ohľad na to. Hra je hra, história sa nepýta, či umreli deti. <rý> <rý> história si pamätá výsledok. No dobre, posúďme sa. Lebo... Posúďme sa ďalej. Lebo no, ja to... som ako, že, vieš, keď nastúpim na šport, som zapálený. Áno, takto, takže... všimla som si. No, uh, no a sme sa zobrali s devčatami a išli sme domov. Pomaly ja sme ináč... si začali variť veci, pripravovať stôl. No toto by som chcela, to bolo krásne, lebo Všiml ja som si sa vrátila... Ja som povedal, že stôl, stôl. Uh -huh. a učím sa to snažím no a ide mi to nadalej. Ja som, mne sa páčilo veľmi, ako som sa vrátila z toho vysielania domov a že ty ideš tak chystať ten večer a ja že však dobre, tak som zobrala devčatá, oni zaspali v aute a ja som si doma zabudla mobil. To akože nebolo na schvál, to som tak zistila, popri tom, ako som ich vozila po no, to Trnave. Prospech, to je, to je bolo to výborné, pretože som mala knižku v aute, ja som odparkovala na benzínke, kúpila som si kávu, kolu a sedela som v tom aute, tak som si pila, čítala som si knižku, dievčata spali a ty si doma chystal vianočnú večeru. Akurát, že akože už starnem. Fakt super. Podľa mňa to bolo pekné. <laughs> teda pre mňa to bolo <laughs> ano, super. Áno, bolo fajn, keby som o tom vedel, lebo preto hovorím, že už asi starnem, lebo už keď si sa mi neozývala, že nedvíhala si mi a nevolala si naspäť a dokonca, ja nemám Facebook, Instagram, neviem to skontrolovať, ale keď si na Whatsappe nebola už 3 hodiny online, mm -hmm. tak si hovorím, Problém. Mm, problém. Toto niečo bude znamenať. A vôbec ma nenapadlo, že máš mobil doma, vidíš? Áno, lebo to stále nenapadlo. som s ním, stále som s tým mobilom v ruke. Akurát, stále že keby čumím si do ma mobilu. niekedy počúvala a niekedy raz za čas by si si zapla zvuky, tak by som ho doma počul, keď som ti volal, to nebudem rozpitovať, lebo rozkúšam <laughs> mikrofón. A tým pádom sa vrácam k tomu, že už som starší, pretože čím si starší, tým viac ťa napadnú hlúposti, že? Také... Že sa niečo viac stalo, hluposti. že zle. Mm. No. Väčšinou nepravdepodobné, veľmi malo pravdepodobné, ale ako napadne ťa, no. Hej, a potom už tá hlava začne rozmýšľať. Keď, no. sa, keď, sa, tomu oddáš, tak ťa to dokáže celkom no, aj zvrať. čo havarovali, kde sú, mm. čo sa stalo? Mám chystať 4 taniere, jeden alebo koľko? <laughs> Ešte to je dôležité. Praktický muž, takže čo ho trápilo? Pre koľko ľudí ma prestrieť večer? Koľko mám navariť? No. Áno, no, no, tak, ale prišli sme domov o tej štvrtej a chvíľočku sme počkali, no a potom sme zatvorili dievčata do izby, ja som tam s nimi bola a toto je teda taký zvyk vianočný jo, ešte vlastne z tvojho detstva, však takto ste to mali doma s tatom, tak sme to tak prevzali a... Aj s mamou. Aj s mamou. No, no, ja tam však, áno. <laughs> ale tak som predpokladala, že iniciátor toho celého bol tato. No. no to neviem, ale asi hej, asi, je, to hej. Také, je to také. No, a, že asi, vy... ano. a je to taký trošku zvláštny zvík a, a pre mňa, lebo my sme napríklad čakali na Ježiška až po večeri. Že najprv sme sa navečerali, potom sme sa išli zatvoriť do izbičky, čakali sme na Ježiška, Ježiško prišiel a hneď sme sa vrhli na darčeky. Mm -hmm. a, a u vás bolo tak a je teraz tak u nás, že sa ide do izbičky, zatvorí sa, čaká sa na Ježiška, Ježiško donesie darčeky a potom sa ide jesť. Čiže tie darčeky tam celý čas sú. Presne tak. Trápia deti. Netrápia, učia ich trpezlivosť. No, dobre, nazvíme to a takto. A som všetko zedza. A, a až potom sa otvárajú darčeky. No. Takže Aniuša sedela pri stole a obzerala sa, ale nezdala sa mi byť až taká nervózna. Nie, nie, nezdala, pretože ani nebola ani jedna, ani druhá, pretože milujú jedlo. Uh -huh, to je pravda, sme ich zaujali vlastne tým, čo mali na tanieri. Tak. Exkluzívnu som robil, Alieštú perfektnú, tresku. naloženú, faktže akože, fú, neviem, ani neexistuje slovo, ako by som to popísal, tresku. Uh, som ju dal do takých um, formičiek, ktoré pripomínajú kváder alebo obdĺžnik. a boli obalené no a potom som ich v podstate vyťahol z mrazáku, z papiera a dal do truby na 17 minút a normálne, čo, rybie prsty a ja si môžem spraviť niekedy voľnolé Môžeš, samozrejme, a prečo štedrý večer? Vlastne tak ne, tak tie časy, kedy som robil s trúhou, zúbačou a neviem mm -hmm. čo všetkých cez lososov, tak... No, už sú tak nejak asi v pauze. Tam vieš aj, akože keď som robil pstruha, tak akože ja som ho odkostičkoval samozrejme pekne pinzetou, lebo však tam je taký plátno, nebudem ti to vysvetlo, ale, ale tak teda keď vybereš strednú kost, tak ešte v tom filete sú malé kostičky, tak tie pekne vždycky odpinzetuješ. Ale môže sa stať, že proste ti tam jedna ujde hej? No, mm. tak, a to tak, pri deťoch nechceš riskovať, preto siahaš po... Pri deťoch prstoch. ani pri sebe ja to nemám rád strašne. Nemám rád ani kapra kvôli tomu, a tieto kaprovité ryby, lebo to proste to je mi milión kostí a ja, ja sa z toho nenajem, pretože... Ja mám normálne nervy z toho, že nemôžem jesť, uh -huh. lebo proste fúd len dávam pozor, aby som neumrel. Ja to neviem jesť, proste ja obdivujem ľudí, ktorí vedia jesť kapra, ktorí si ho vedia uh, vychutnať a morovú či to karčikovú, pardon. Tak uh, to ona, ona hovorila, že miluje kapra a že toho jedáva na kila a to je akože fú. No, to, to ja dol. obdivujem, lebo to ja, ja si to neviem vychutnať. No, takže som zvolil takúto cestu. Tak rybacie. Rybie pršteky. A mali sme ich ale pekne naservírované na pečených zemiačkoch. Kde a, som robil, no. K tomu sme mali koleslav šalát. No, to je a mali sme na miesto kapustnice takú zeleninovú polievku, mm -hmm. ktorú si dievčatá celkom myslím, akože si pochutili mm -hmm. na nej. A mali sme vlastne sme nerobili tie pupaky nakoniec ani také, čo ty robíš, že ty tak nakrajaš rožok. Ja aj to myslíš, tie uh -huh. klasické pupaky. Nie, to od rána robím, ale tak od rána si ty bola preč a my sme tiež boli v podstate preč, takže som ich nerobil, lebo však boli by tam a, a tak to som vôbec nerobil. A čo sme mali dezercov? So... Ja aj dezer bol super a to chodilo Janičke. Normálne na nádrzáka na som nastruhal gaštanové pire. Na a bolo tane. to výborné. Ježiši Kriste. <laughs> Ja to ľúbim, ale vieš čo, akože keď som, ja som to nemal, som to roky, fakt nemal som to roky ešte s uh, bývalou priateľkou sme to je dávali a to ja som týkalo dovtedy a odvtedy nejedol nikdy. Teraz, ak som vyberal z mrazaku to file v Tesku, z <laughs> oh, tak hneď vo vedľajšom mrazáčiku ja normálne som tam objavil nové veci však, lebo ja do tých mrazakov v podstate chodím len prelad v lete a to je všetko a to viem presne, kde je a a ostatné veci mi tak nejak unikajú. A teraz kúkam, som objavil čáro tých a tak na doma čo? No, Dáš si? <tým> Výborné. Hneď vedľa bol pyre, hovorím si. Dezertík, jagoti. Bolo to super. A, takže najedli sme sa. Dobre to bolo. Aj Anna sa najedla, všetci sme sa. A potom sme išli si rozbaliť darčeky. Anička dostala knihu, uh, hovoriace pero a dostala takú vkladačku. Vraj teda Ježiško podcenil jej inteligenciu urazil jej inteligenciu. Tak, to, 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 to si ešte. <laughs> Mohlo to byť akože komplikovanejšie, no je to pravda, že je tam len 6 postavičiek, respektíve 3 postavičky, 3 autá. Je tam, že policajt, hasič a lekár a k tomu sanitka, hasičské auto, policajné auto. Takto, ja som videl v jednom obchode o, presne taký drevený plát, drevenú podložku a celú abecedu od A až po Z, kde tiež boli vyrezané presne z dreva uh, tie písmena a boli vložené do, do presne toho tvaru, ktoré majú oni. Uh -huh. Čiže tam sa krásne dá, už ona na 2,5 roka krásne sa dá s ňou pracovať, že toto sú také písmenka, také hlasky vydávajú a tak. A teda zároveň si cvičí aj tú jemnú motoriku, že toto vkladá. To som teda odporúčil uh -huh. Ježiškovi. No a potom som to odbalil a kúkam, že 6 postaviček, ale postaviček takých, že to má takmer identický tvar. Áno, je to akože jednoduché, no, no treba no, povedať. No skončilo to tak. Prvýkrát to nevedela, potom som jej to ukázal, druhýkrát, tretíkrát to spravila a konec. Už no. v podstate hračka môže ísť iným deťom. Tak toto dostala Anna a Kristinka si odbalila tiež knihu, takú pohyblivú a dostala xylofon, ktorý nie je úplne dobre hrá, ale krásne vyzerá. Super. Som sa nechala zlákať na tie také Little Dutch hračky. A, mami teraz určite budú vedieť, to sú také, také krásne pastelové farby a vyzerajú ako naozaj štýlovo. Akurát, že to je asi celé, že vyzerajú štýlovo, lebo tým deťom je to totálne jedno, že sú štýlové, mm. pretože deťom sa viacej páči, keď sú strakabarkavé a barzy ako farebné. A okrem toho nefunguje ten xilofón dobre, ale ináč všimla som si, že popod tých, tým, tých plat tie drevené pláty, čo sú tam, tak pod tým sú je taký papier. Ja neviem, že si ten netreba dať preč. Akorát, že neviem ako. No nevadí, to potom zistíme. Skúsime. Neako. Tak a to, toto boli darčeky, ktoré dostali dievčatá od Ježiška u nás doma a vedeli sme, že Ježiško bude chodiť aj u starkej, aj u babiny, aj u dedeho, aj u pradedeho, aj neviem kde všade. Uh, tak, tak preto sme sa nepobláznili nepo, ne množstvom. Ináč tam boli aj iné darčeky pre iných členov rodiny. A toto anička nevedela úplne pochopiť, že všetky tie ostatné darčeky nie sú jej. Akože ona to vedela pochopiť, ale nechcela to akceptovať. Ano, <laughs> ano, lebo as... Ona vedela, že, že, že to je vyukyné, že, že to je starke, a ja neviem čo. Ale stále to chcela otvoriť, tak poserala. Áno skúsim? O Ne, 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 skúsiš, to je výuky, ne, počkáme, kým príde vyuka a potom si to môžete spolu otvoriť. Ja pomôžem. A potom, keď príde vyuka, jej môžeš pomôcť, ale teraz to nebudeme otvárať. No, tak potom to už chápala a na ďalší deň to chcela otvárať, hovorím, že nie, áno, áno, počkame. počkáme. A počkala, kým budeme obidva preč, boli sme, ja neviem, spálni alebo čo. A len som počul šuchot <laughs> a len som tak vykúkol a videl som jej hlavu, jak nakúka. <laughs> Hovorím, <laughs> čo robíš? ideme, hej. Hovorím, čo robíš? Nič? Nič? Ináč to tak... Nič? Pozri. Vyvtyne. A vyukín darček roztrhaný. No, tak som sa jej opýtal teda, že koho je to darček? Vyukín? Povedal som ti, aby si to neroztrhal? Áno. Roztrhal si to? Áno. Jedna ruka, druhá ruka, zadek, čau. Mmm. Mojo. To je moja, ale tak čo? Však ale nie, no, dobre. Dobre, však keď ti bude skákať po hľadu, potom, tak... tak... Tak dobre, ja však, ja som jej len hovoril, že to nemôže robiť, len ja no, by som ostala hovoril, pri tom no. dohováraní, no. Však, tak by to aj vyzeralo. Potom sme išli na návštevu ku nám kustarkej, potom k babine a tak všeli, kde sme si všeli čo pootvárali a, a, asi tým by som to aj tak ukončila nejak tie Vianoce mm. naše, že boli podľa mňa príjemné, relatívne pohodové a až na tento jeden výstup. <laughs> a podľa mňa to bolo super, lebo že my sme v podstate na Vianoce skoro není doma o naštedrý My stále Potom chodíme niekde 25. po navštevách. Fúr testujeme, 26. v podstate tiež sme na obede celou rodinou, takže tam, a tam ona má toľko tých zruchov okolo, že a jedna aj druhá, tam, tam není priestor na to, aby ona robila nejak zle. Mm. A nakoniec, pozri, všade je veľa jedla. A všade dostáva, darčeky. Takže áno. tam ako ono je ja Ani. Takže no, ona sa teší. teší. nás si to v samozrejme neuvedomuje. No, si uvedomuje to jedlo. <laughs> Tako, čo sa habí však? No je to tak. No vlastne rovnaké veľkosti. <laughs> Skoro. <laughs> Pančuch. No, chcela som ešte len tak na krátko Silvestra, Som bola prekvapená z Anky, že sa jej nepáčili vlastne tie svetielka ani nič z toho. Ona bola z toho taká nejaká... Myslíš ohňostroj? Ohňostroj no, že mm. pozeral a v podstate hovorila, že, že Aňa, pozri, svetelka, je to pekné. Ona, není to pekné. A bála sa. Aha, a tak stála celý čas a držala, sa za, držala ťa za ruku mm. a chcela ísť stále dovnútra, že nechcela s nami stať na tej terase a pozerať sa. Mm. Ale akože ten ohňostroj v Trnave na to, že nebol, tak trval 40 minút mm. ako kontinuálne, že stále a už potom tak si nejak zvykala. A na ďalší deň, keď sme išli do Žarnovice... Áno, my sme mali v Žarnovici taký novoročný ohňostroj, že ohňostroj, u nás a... nebolo ohňostroj o polnoci, a, ale... Áno, a tam som jej deň. hovoril, že budú svetelka a tam už sa tešila a tam v pohode sa smiala na neho, či ho užila podľa mňa. No a zase do, na budúci rok zabudne a možno sa sa nám to zopakuje, uvidíme. Oh. A ona dosť mení tieto nálady aj to, že čo sa jej páči čo nepáči. Ťažko ako, z roka na rok, <laughs> <čažko> to odpozorovať, <laughs> že čo vlastne sa deje s ňou. No Akika opäť si to nevšimala a v silvestrovský prespala. Aj to trošku som ju bola občas pozrieť, keď to tak ako dobre zadunelo. Tam, lebo tam na sídlisku, kde bývame, tak tam sa to celkom ozývalo. Rachoty, ale nezobudilo ju nič. Mm chcela som ešte k takým tým našim tradíciám, že mali sme, mali sme takú tradíciu, už môžem povedať v minulom čase, lebo sme ju tento rok neabsolvovali. Dobrovoľne. Dobrovoľne. A to cesta do Bosny a Hercegoviny. A my sme odchádzali väčšinou tak z 26. na 27. v noci a potom sme tam boli tak do 30. potom sme sa vrátili späť. Minulý rok sme išli s Ankou, to mala teda roka 5 mesiacov a bolo to celkom, akože ja si na to spomínam celkom, že v pohode. až Spomenkový nad... optimizmus. Spomenkový optimizmus asi funguje. Ale áno, ona akože veľmi plakala a chcela chytať všetky tie veci, ktoré boli vlastne v jej zornom poli. A to bolo všetko? Lebo oni, neviem, či viete, oni tam majú také, že, že do výšky tvojho pásu rozostávané výklady uh -huh. a viac poschodí a oni tam predávajú, oni sa podľa mňa súťažia, že čo najmenšie veci, aby predávali každý. Milión najmenších bobín, no. aké si viete predstaviť presne vzornom poli dieťaťa, no. čo je prosto... To, no prejdete sa po námestí, tak to je katastrofa. Áno, tak aha, no už si spomínam, že to nebolo až také super. Ale prečo sme našli? No, predstava, že by sme tam šli ešte s jedným dieťaťom a s Ankou v aktuálnom nie období, alebo respektíve období ja sama a v takom tom vymýšľacom, no že necítili sme sa na to, podľa mňa. Sme si tak povedali, že asi bude väčšia pohoda, keď budeme doma. Určite áno, ale tam ja ide presne o to, že jedno a dve deti, lebo s tým jedným dieťaťom vieš sa ešte nastaviť, že dobré, nám si na začiatku nejakú hladinku a tu si budem držať celý výlet a proste budeme sa, budeme sa striedať. Tak sme sa minulý rok striedali, že Anička teda vymýšľala chcela všetko chytať a všetko brať, ale chvíľku si ju mala ty na starost. Ja som si dal pivečko a potom chvíľku som ju mal zase ja a ty si si dala pivečko, takže to je pohodička, že vieš sa na to tak nejak nastaviť, ale presne, keď sme si vizualizovali a predstavili, že ako to bude vyzerať, lebo viedli sme o tom nejaké debaty a ja hovorím Taničke, že predstav si, že čo od toho chceš, očakávaš od toho výletu, že aké máš na to spomienky, že, že, tie spomienky tam chceš znova vždy zažiť a, a, teda tie pocity a teraz si naozaj reálne predstav, že ako to môže a bude fungovať. Jasné, môžeš si predstaviť, že však bude to dobré, bude to v pohode, budeme ako rodina, ale dobre, vieš, že to tak nebude. <laughs> že to bude celé na hovno a že budeš mať nervy, pretože jeden musí byť s Kristínou, ja nemám prsa, teda mám, ale nemajú mléko. Čiže ja budem musieť byť zaničkou, budem mať nervy na ňu, budeme sa striedať akurát ne pri pive, ale pri Anke a pri Kristine. No a nakoľko večery u nás vyzerajú tak, jak vyzerajú, teda tie učata sa predbiehajú, ktorá pôjde najskôr spať, tak sme nakoniec dali pre a proti Hm. No a vyšlo nám teda hlboko do mínusu. Áno, <laughs> mne sa strašne páčia tie také, aj teraz som to videla niekde na sociálnej sieti, ako sa narodilo Bábetko a, a k nemu bolo pripísané, že už sa tak teším, ako ti ukážem celý svet. A my sme si to vlastne tiež tak hovorili, že jak, jak budeme tým dievčatám ukazovať. A možno my sa aj na globuse. Budeme, ale neskôr. Lebo ja naozaj si to v aktuálnom rozpoložení mojom a aničkinom. Nedokážem predstaviť. Keby som išla iba s kikou, to si, je, to si viem, lebo kika je relatívne ľahko ústrážiteľná, ešte sama nechodí. Je teraz v období, keď prosto ju dáš do kočíka, prechádzaš sa s ňou a ona je spokojná, usmieva sa na ľudí a je, je spokojná so životom. Keď nie je, tak jej len strčíš niečo do ruky, aby mala čo jesť a vybavené. A s Aničkou je to ťažké, a ona už aj uteká, aj vymýšľa, aj sa jej niečo nepáči, aj nechce ísť tam, kam ty potrebuješ ísť A fakt rozmýšľať a uvažovať a teraz ako to urobím tak, aby ona nebola nahnevaná, aby ona so mnou chcela spolupracovať, ako teraz toto, hen... no proste nemala som na to akože kapacitu. Ale zase by vzal, začal pekne. Vzdala som sa proste. Ten by začal pekne, lebo si zober, že ona jak by sa strašne tešila pri tých švedských stoloch tam. Je to možné, ako Pozri. Ale potom, jak by to vyzeralo? My sme si povedali, že síce nepôjdeme do Bosny, ale... No, to, to, to som sa chcel zase opýtať. Aby sme že, neboli že, úplný parizei. Ale pardon, mali by sme napísať Lejle, že teda ona povedala nás čakala. Mm, áno, to nás Taká tá obľúbená tam pani, dievča no. no. pani má takú kaviareň tam no. rovno pri moste a vždycky tam sedíme. Čapuje je dobré pivečko. Si tak na nás a veľmi planetá. Príjemná, veľmi príjemná. Napíšeme, že... pošleme fotku, posledba. že máme Kristínu a že... No, ale čo sme urobili teda? Nešli sme do Mostaru, <laughs> kde teda sa e, náš ten príbeh tak nejak sa má a, a teda sme s tým s mestom tak trošku spojení, ale... <laughs> no, pôjdeme letecky na Maltu. No. <laughs> na víkend, v piatok na obed vyrážame, v nedelu po obede sa vrátime a prečo ideme na Maltuján? A to ani Janu? neviem, jak to, jak to celé takto sa zohralo, pretože my sme si jasne povedali, že teda najpôjdeme s nimi že budeme tu s nimi a vyrazíme si niekam tu, kde v podstate vieš prísť do dvoch hodín domov. A potom mi, potom mi zavolal polevka kámo, že, že teda, či najdem s nimi, že Trnava hrá na Malte zápas priateľský a že kúpujú letenky. No však kúp mi letenku teda, na celý víkend ideme. A potom hovorím Taničke, že však však, však to sa ide až po vysielaní a v nedelu sme po obede doma naspäť. A ono, no, že dobre, však pomete teda, Tak sme kúpili letenky aj im, aj deckám a potom sme si uvedomili, že a najsme im blbi. <laughs> že prečo sme <laughs> nešli do toho Mostaru. <laughs> Ale dobre, zase som povedala, to bol dobrý argument podľa mňa, že asi skôr prežijeme dve hodiny v lietadle, ako 14 hodín v aute. No tak to som strašne zvedavý na to, jak Anička vydrží dve hodiny v letale a ja som pozitívne som jej začal hovoriť o tom, že jej, pôjdeme letieť, budeme letieť, to je super, pôjdeš lietadlom a ona, nie, nie, bojím. No. Ja, jak, jak, ty sa vôbec vieš o tom, že ľudia sa boja lietať. Prečo vieš, že sa máš bať? No, akože ne, nemá sa bať, ale, ale že preč, jak, jak je to možné, že vlastne čo to je také prírozené? taký strach, že? ona ani nevie, čo to je, ne? No podľa mňa toho sa bojí, že nevie, o čo Aha. ide. A určite vás o tom budeme informovať. Takže najbližšia časť bude o, o tej ceste na Maltu. Lebo tak nám to vyjde, že to sa to akurát vlastne dotiaľ vráti. Uh -huh. v sebe. Budeme akurát dotiaľ vrátení, uh -huh. takže budeme plní dojmov, pojmov a hey no. podobne. A príprav si bola pípačka. <laughs> E, tak, tak na to nebude také hrozné. E. Tak, že ďakujeme vám. Chceli sme urobiť kratšiu časť. Opäť nám to nevydalo. Nevadí, veríme, že sa to bude dobre počúvať aj tak, aj keď sme vlastne nedošli k nejakému záveru, len sme vám porozprávali naše. No na tým presne naše že čo, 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 čo je vlastne záver, že záver je možno, že chudatko Kristínka, aj keď je taká pokojnejšia, tak ju na úkor toho, že už je druhá, ju tak nejako ukracujeme o tie veci. Ale myslím si, že to je tak všeobecne údel druhých detí. A o tom asi bude tiež nejaký podcast. Ježiš, aké ty tvoje reči, ak toto sa ti nestane a neviem. No, čo. dobre, však to už som toľkokrát hovorila, že ja taká, to, sa to to, to, to ja druhé, aj druhé budem tak ja ísť som tiež hovorila. že no ale, či budeš toto robiť pri druhom. Ale to je o inom. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli. A keby ste náhodou mali chuť počúvať iné časti podcastu Triezva mama, tak nájdete ich na digitálnych platformách na podmas.sk. Sledovať nás môžete na Instagrame Triezva mama podcast. Ja som to tam teraz trošičku zanedbávala cez Vianoce, ale to verím, že mi ľudia odpustia, lebo som sa fakt venovala. No trošku viacej v rodine, aj keď to z mojich úst znie tak neuveriteľne, ale... Trošku viacej rodine, a ja teraz sme tu porozprávili vlastne, že si furt bola v rádiu. Že vlastne som bola v rádiu a, a hej, no, ale tak, dobre, však viete, ako to myslím. Tak, ďakujeme, majte sa krásne, ahojte.